dneska vlog. Sme na korčuľovaní a dneska je sobota 11:49, ale nie večer, po obede. Áno, a máme tu vlog z prázdnin. A ozveme sa vám, keď bude nejaký update. Update! A prišli sme domov pred 4 hodinami. Trošku sme sa zabudli ozvať. To nevadí. Update! A prišli sme domov... Kedy? Pred 4 hodinami. Pred 4 hodinami. Trošku sme sa vám zabudli ozvať. Ale to nevadí. Takže my sme teraz po sprche. Máme nové vlasy. Sme robili takú challenge a už sme si museli umyť typerom aj vlasy. A je 7:07. Áno. A ideme si dať snack a ako ste mohli vidieť, ideme si urobiť aj čaj. Áno. A pardon za zvuky v pozadí, ale je to malka. A hrá sa s Gregorom, s mojim bratom. Takže my sme teraz dovečerali. Ja ešte večeriam a pozrieme si, Bezmesima sa mi zdá, že sa to volá. A zahráme si Roblox. A to je všetko, čo budeme robiť celý večer. Potom vám dáme ešte update. Napíšte mi, že či máte radi vaječnú pomazanku. Ja tu mám inak mega rada. Čaute. Hádajte, koľko je hodín? Po 11:00. 12:00. 12:00? A my... A tam je. Ona ťa zabila? Nie, dobre, nezabila. Hráme Roblox. No je to zabí. Hráme Roblox a sme trošku... Áno, trošku je tu niekomu zima. Ale tak je mi zima. No. Ale chorá. Nie som chorá. Ty. Mohol si mať strach. A ja som pána. Nic si z nej neberte. Neberte si z nej príklad. Slow down. Break. Takže ešte vám dáme update. Keď bude tak už polnoc. To bude za 20 minút. 30. No tak. Sorau. Kajka na to trošku vypľúvla vodičku. Lebo ma niekto rozosmieva. No a čo také smiešne sa stalo? A Vánoce, jak to bolo? Vánoce sú v pozadí. Čo tam bolo, že... Zvuky, ospravedlňujeme sa za zvuky v pozadí. A tí Vánoce sú v pozadí. Hej no. Že taký menší update. Už ideme. Update je teraz polnoc. Už sme celkom náme. Ale ja si idem robiť vrkoč. Hej, ja som sa rozhodla, že teraz idem spraviť vrkoč. Ja som konečila na týmto hodinku. Ja som čakala. Nie, nedostala žiadnu, dostala som. Jak to podľa? Keď to podľa? Nina. Jak to podľa? Karina. No dobre, takže my sa asi budeme iba rozprávať a keď pôjdeme spať, vám možno dáme vedieť. Keď nezabudneme. Nič nesľubujem, pretože my sme také, že rozprávame sa, poďme spať. Otočíme sa a každá už spí, ale ja si idem dať ešte do mikinu. Dobré ráno, my sme práve teraz stáli a za chvíľu sa pôjdeme nájsť a keď niečo sa bude diať, tak vám dáme update. Sme tu zase. Kajka ide za chvíľu domov a neviem no. Budem asi nudiť. Ja u seba doma, ona u seba doma. A ja no. Update.
Kejka včera išla domov a vlastne ja som nič také nerobila, dneska som si trošku popratovala a tak mám dneska, že chill deň. Tak no. Asi sa ozvem až zajtra, no neviem. Zajtra ideme na návštevu a tam vám asi nebudem veľmi nič natáčať, pretože sa to nepatrí. Máme tu update, stretila sa mi náušnica, ale aj som ju našla. A teraz idem čistiť druhé náušnice. Neviem, si vás mám použiť. Ešte v živote som nečistila náušnice. Prosím, pekne. Zubnou pastou. A kefkou. Takže nie. Ale nikdy nehovor nikdy. Dobre, ja sa vám ozvem potom. Ahojte, práve je 10 hodín, ja večeram. Gule s mliekom. Náušnice som si vyčistila. A asi sa vám ozvem buď až zajtra, alebo až stredu. Ale asi sa vám ozvem zajtra. A ja už idem spať, takže vidíme sa zajtra u vás tak o niekoľko sekúnd. Dobré ráno, no ráno jak ráno, je 11 hodín, ja som vstala o 10. Spravila som si horúcu čokoládu. A vlastne zajtra si pôjdeme nakupovať do Košíc. A tak no, takže keď tak, mám tam ešte nejaký update a možno bude ešte aj druhý vlog. A to ešte uvidím. Nič vám zatiaľ nesľubujem. A choďte sledovať môj Instagram. Volám sa tam Diana Demko 83 sa mi zdá. Lebo tam, keď ideme na nejaký výlet, tak tam mám väčšinou nejaké tie také storky. Takže my už ideme do kamarátky. Potom vám dám update. Tak, najlepšie Sol de Janeiro je 62. To je, že I love it. To je best. Inak nalepila som si nechty. Ale tie mi asi veľmi dlho nevydržia, lebo to sú iba s takými lepiacimi paskami. No a ešte som ani nevyšla z domu a sa mi odlepil jeden necht. Takže si môžem odlepiť všetky. Super! Aj tu sa ide. Čusík. Práve 7 hodín a zajtra ideme do Bojnic a ja ešte nie som vôbec pobalená. A musím povedať, že tieto prázdniny sú celkom také, že nabité. Pretože vlastne pondelok u mňa bola kamarátka. Utorok sme zase išli do kamarátky. Včera sme sa vrátili domov o polnoci. Vlastne dneska sme išli do Košíc, štvrtok, piatok budeme v Bojniciach a sobotu vlastne príjeme domov. Nedeľa sa učiť a pondelok ideme do školy. Takže tak, ešte vám asi natočím aj samostatný vlog z Bojnic. Tak no. Potom sa vám ešte asi ozvem, alebo viete čo, sa vám neozvem. Takže toto je všetko. Vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte! A nezabudnite mi dať follow na Instagrame a aj na mojom YouTube. Opakujem, na Instagrame sa volám Diana Demko 83. Ahojte!